Čau ľudia, zdravím vás a hovorím, máte sa na čo tešiť, lebo do konca januára mám naplánované plno videí. 3 videá denne vidú. Ja vám hovorím, máte sa na čo tešiť. Ja chcem do mojich narodenín, čo je 22. Chcem minimálne 100 odberateľov. Budem vydávať 3 videá denne. Od 3. po obede do 8. večer budú vychádzať videá. Väčšinou tak, ale okolo 6. 7. Ale niekedy aj neskôr či skôr, podľa toho, ako mi to vychádza v ten deň. Zajtra budem natáčať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 videí, 9, 10, 11, 12 videí za jeden deň, zajtra. Na pozajtru tu mám zatím 2, ale to bude ešte minimálne 5. To som ešte nedorobil do konca januára. Toto ešte nie je všetko, čo vyjde do konca januára. A to si zoberte, že už je iba 6 dní. A to ešte nie je všetko, hej? Za tých 6 dní. To ešte nie je všetko. Takže máte sa fakt na čo tešiť. Čaute. A ešte mi napíšte dole, prosím, do komentára, čo mám ešte natáčať. Čo sa vám páči, prosím, napíšte to do komentára. Čaute.